Věděl jsem přesně, na kterou strunu treba brnknout. Čo sa lakáš, babe? Mladý chalan neustále makal na sebe, cieľa vedomý, skrátka plný nádej a mal sny. Všetko venoval len kariére a makal tvrdo a čakal, že to zabere. A nie si ty náhodou šaman? Som. V tej chvíli som vedel, že som urobil zásadný strategický ťah. Do týždňa som rozvrátil nepriateľa znútra. Zasial som semienko pochybností a poctivo polieval. Plánoval som prepady tak, aby náš Ebenový kamarát, Oto Repčík, tu v horách prezývaný Falafel, dostal čo najväčší priestor poorať susedové políčko. Až napokon prišlo finále, ktoré som si nemohol nechať újsť. Juliana? Prečo? Prečo? Najblbšiu otázku, ktorú Ďuri mohol položiť. Neviem, či chcel odpoveď počuť v minútach alebo centimetroch. Je koniec, Ďuri. Odchádzam domov a beriem si Repčíka. Tak sa s tým zmier. Pláče moje srdce, pláče. Ježiš, Ďuríko, to je náhoda. Ale áno, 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 môj zlatušik, no čo sa ti stalo? No, tu máš pekne vínečka, trošku sa osvieš. A Ďuri bol opäť môj, teda náš zbojnícky kapitán. Poď ku mne, poď. Urobím ti haluštičky, tvoje obľúbené.